Ktorý Martin je známy slovenský umelec? Martin Nikodým. Martin Nikodým je umelec par excellence. Je. Čo by ste radi dostali od Martina Nikodýma? Nesem žena, ale pusu. Je toto v našej tabulke. Bosk. Čo ti povím? Ježiš, Maria! Až sem. Dobre, dobre, dobre. Ja sa nestratím, nebojte sa. Tam? No, nastav ma. Takto. Kamera číslo 4. No, dobre. A dialog a potom zase do kročka. A čo sa mám pýtať? Ako sa máte? Čo vás v živote baví, Majka? Ja by som rada niečo dostala od Martina Nikodýma. Aha! Neukazujem otázky, Kristine Rady! Ježišmaria! No, je. Prepáč, to som nevedel, ale... Daj jej ale... darček a hľadeči, darček v tabulke. Nech sa páči, darček. Mám dobrý pocit, párkrát som sa prešiel a ukončujem a... toto, túto otázku a... Ideš do psej matere? Idem! Ahoj. Ahoj. Nemôžem tu zostať? Zostaň. Martin Nikodým! Objať!